Myslím, že je všetko pripravené k tomu, aby sme si vychutnali príchod prvých bojovníčok, to poviem, v rámci dnešného eventu v Nových Zámkoch v hale Millennium. Ak sledujete prenos aktuálne cez YouTube, nezabudnite neskôr prepnúť na Joyplay, pretože práve tam vás budú čakať ostatné súboje po prvých dvoch. Poďme na to. Andrea Štreláková začínala s boxom v Žiline. MMA sa začala venovať po tajme. Veľká zaujímavosť, že chová hady. Je to tak? Vieme aj, aké hady má? Úplne presne nevieme, ale vieme, že ich bolo dosť a nejakým spôsobom inklinuje práve k tomuto zvieraťu. No a aj tá prezývka Venus, ktorú ona má, tak je zaujímavosť, že sa jej snívalo, že ju oslovujú Venus a jej sa to tak zapáčilo, že si to dala najprv na Instagram a neskôr teda ju to sprevádza do boja. Mimochodom, veľmi, by som povedal, cieľavedomé dievča, ktorá dala sa na bojové športy, pretože zažila nepríjemnú udalosť, jej kamaráta zbili a ona sa nedokázala brániť, nedokázala mu pomôcť. Sledovala dosť nepekné zachádzanie s jej kamušom od cudzích chlapcov a vtedy si povedala, že musí vedieť aj ona niečo spraviť v takých situáciách. Dala sa na tieto športy. Rodina najprv bola úplne pro, ale respektíve úplne proti, tak to poviem, a neskôr už... To naznačuje, že prečo tam bolo, že potajomky začala robiť tak, MMA. Presne tak, ale veľmi talentované dievča. Ja osobne som ju videl v zápase na majstrovstvách Európy ZFC a predviedla veľmi kvalitný, najmä postojarský výkon. To treba povedať, že v stand-upe by mala mať Andrea jemne navrh. No, ja som zvedavý sám na to, lebo tie baby niekedy urobia lepší výkon v tej kletke ako chlapi. Tak uvidíme, čo to dnes prinesie. Alexandria Kostik, ktorá práve nastúpe do kletky, zvolila trošku razantnejšiu a tvrdšiu nastupovku. A je držiteľkou modrého pásu BJJ. Jej domenou je boj na zemi, o ktorý sa bude dnes podľa všetkého pokúšať. Radí sa medzi najväčšie talenty SFG, ktoré produkuje tento známy gym. Uvidíme, ako si dnes poradí so svojou superkou a ako sa jej podarí prenášať svoju oponentku, ktorá bude chcieť podľa všetkého držať ten zápas v postoji. Vidíme tam v rohu Janka Hudáka, Ríška Konca, takisto Bernu. Mohli sme vidieť v predzápasových dokrutkách, ako hovorí o tom, že MMA je jej život. Po robote pospí pár hodín a že uteká na celý deň do gymu, že to je jej život.
Dámy a páni, čaká nás prvý zápas na karte Fabrik MMA s prvým číslom 5. Ten nás čaká vo váhe do 56,7 kg. Podľa amatérskych pravidel MMA na 3x3 minúty. Dovolte mi predstaviť vám obe bojovničky tohto zápasu. Modrý roh reprezentuje bojovnička Colosseum MMA Martin. Pod trénermi Martinom Milanom a Pavlom Janočkom. Má 25 rokov, 166 cm a 56,6 kg je jej oficiálna váha. Skóre 7 zápasov, 5 víťazstiev a jej meno je Andrea Venut Strzeláková. Červený roh patrí zástupkyni Spartacus Fighting Gym Trnava pod trénermi Jánom Hudákom, Richardom Koncom a Romanom Kolárom. Má 22 rokov, 158 cm, oficiálna váha 56,10 kg. Na konte 9 zápasov, 7 víťazstiev a jej meno je Alexandrina Sandra Kostík. Rozhodcom v klietke bude Daniel Čerpák. No, už nám nič nebraní v tom, aby sme babi mohli odštartovať dnešný večer. Ako som spomínal, tak práve ten úvod by mohol nám veľa napovedať o vývoji, keďže Strzeláková je ten striker, ale Sandra trénuje v Spartakuse a si rád, aj ty si ju zatrel párkrát na tréningoch. Áno. A treba začať povedať, že to stand-upu sa vôbec nebojí a vôbec nezaostáva. A vidíme tam naskočený guard. Sandra vie perfektne pracovať z dolnej pozície. Teraz to aj ukazuje. Veľmi dobrá robota od Sandry, ktorá tam už nasadzuje omoplatu teraz toho trianglu, vracia sa späť, sa pokúša do toho trianglu, opäť omoplata. Pokus o upkick. Zatiaľ divoký zápas, upkick tam teraz dopadol na tvár. Tak Kostík začala vo veľkom štýle. No toto je jeden z tých zápasov, keď... Dobre vstúpenie do toho roundkicku. Strzelákové, opäť dobrá dvojka, opäť zadná zapísala. No, tak teraz tamto stand-upe Strzeláková natrafala údery. Dobrý calf kick. Som mal troška pocit, ale neviem, či to tak vnímal aj ty, že Sandra mala chvíľu problém po tom úderi Andreji. Opäť veľmi dobrý úder a opäť Strzeláková tam dopadla. Kostík ide sama na zem. No, Kostík začala veľmi dobre, ale teraz... Ale teraz dobrá. Sandra, zadná ruka kontra, ale na oplátku dvojka, späť. No, tak babi zatiaľ si nič nedarujú. Treba povedať, že Andrea tam má dosť priestoru na ten striking. No, ale teraz to Kostík veľmi dobre zviazal. Myslím, že tam má spojené ruky. Má tam spojené ruky, presne tak. Uvidíme, či sa jej to podarí preniesť na zem. Veľmi dobre sa tam robí priestor tým lakťom Strzeláková. Mala by tam pasovať dovnútra tú ruku. Dobre si odťahuje tú hlavu, veľmi dobrá robota, čo sa týka defenzívy od Strzelákovej. Počujeme Jana Hudáka, ako tam radí svoje zverenky. Veľmi pekné koleno od Strzelákovej, ktoré tam dopadlo. Teraz my dvaja sme to mali jak na podnose. No, je to ten klasický súboj štýlov, ktorý sme čakali. Obe sa snažia ukázať svoju dominanciu. Andrea potrebuje držať tú klietku na svojej strane, pretože to bude dnes, zdá sa, že veľmi dôležité. A zatiaľ to zvládla v tom prvom kole. Prvé trojminútové kolo máme za sebou. No, tak
za mňa by som si dovolil povedať, že to prvé kolo je jemne na stranu Andreji, pretože tam mala tých signifikantných úderov veľmi veľa, ale Oleksandrina vie byť na tej zemi veľmi, veľmi nepríjemná, dlho nedokázala udržať Andreju v tej pozícii. Naskočila si tam ten guard, skúšala zo tej podnej pozície niečo vymyslieť, samozrejme v tom MMA to je trošku náročnejšie. Tu vidíme peknú dvojku do toho vstúpeného roundkicku, to bola veľmi pekná technika, opäť zadná. Ja som mal pocit, že tie nohy úplne Kostik nefungovali chvíľu. Ono sa to potom ukázalo aj pri tej ďalšej kontre, ale Strelakova je naozaj veľmi tvrdá, už má na konte aj ukončenia z postoja, takže nebolo by to až také prekvapujúce. No. Baby sú pripravené, môžeme začať druhé kolo. Strelákova odmietla podanie si rúk do začiatku druhého kola. Pekný calf kick, pekná predná, no. Strelákova sa začína veriť v tom stand-upe. Príde mi ten výkon Andrej naozaj už taký hodný profí, veľmi takticky zatiaľ vyzretý. Opäť veľmi dobrá robota, čo sa týka obrany proti takedownu, veľmi dobrá reakcia. Kostik to pomerne dobre sa pokusila skovať a urobí rýchly nástup, ale Streláková veľmi dobre zareagovala. Kostik okrem tréningov s Janom Hudákom a Romanom Kolárom, chodí trénovať aj s Pálom Kurucom, jeden z najlepších postojárskych trénerov u nás aktuálne. Vidíte, že aj tie rukavice sú stále amatérske, to znamená s väčšou výplňou. No. Ono sa ukáže aj kondičná príprava. Andrea pracuje viac a to by mohlo Kostik neskôr hrať do karát. No a štilisticky sa deje to, čo sme čakali. Kostik hľadá cestu, ako to preniesť. Minimálne na klietku. Dobrý roundkick, ktorý tam padol pod lakeť. Veľmi dobrá práca od Kostik. Toto boli údery, ktoré prešli a fantasticky. Opäť tam naskočil ten guard, uvidíme, že či z toho teraz niečo vydaží. Naozaj je to nie je veľmi obvyklé v MMA vidieť, že si borec nastupuje sám guard. Takýto takedown prakticky. Aj keď to sa nepočíta ani ako takedown, keďže končí na tej spodnej pozícii. Hej. Samozrejme, keď ona si verí, že tam dokáže ukončiť, tak v tom prípade to dá zmysel. A je tam armbar nasadený a ako opäť dobre reaguje a bráni sa. A nie asi Kostek postaviť. Opäť je Kostek opäť dobre zadná. Opäť a teraz aj naskočená technika. Je tam pokus o tú omoplátu, ale opäť dobré reakcie od Strelákovej, ktorá sa vrátila do toho gardu. Toto sú body pre Kostik veľmi dôležité, minimálne ak rozhodcovia sledujú ako šancu ukončiť súperku. A pokusy o ukončenie. 10 sekúnd do konca druhého kola. Teraz trošku Streláková zase boduje. No. Skutočne Kostik na tej zemi, aj v dolnej pozícii je sakramensky nebezpečná. Streláková cíti, že to asi nedokáže utrhnúť strikingu nejakým knockoutom. Keďže Kostik odoláva, dokáže dobre kontrovať. Nás čaká pravdepodobne aj veľmi atraktívne tretie kolo. Ja som zvedavý, ako toto budú bodoví rozhodcovia bodov, alebo vlastne ten náskočný guard by mal byť vlastne body pre Strelákov za takedown ako keby, pretože končí vo vrchnej pozícii, takže som zvedavý a tie pokusy o submisiu sú tam, kde nástupy, ale sú veľmi krátke ako keby. Že tak pragmaticky vlastne vysvetlil, že pri chápaní pravidel by to mohlo byť takto, ale dá sa to možno aj pretransformovať, že ten zápasník to chcel a z toho pracuje následne. Ťažko. Ale z tohto asi neviem, ja som sám zvedavý, že teraz som pomykové, že ak to bodoví budú vnímať, že či budú bodovať ako takedown pre Strelákovú, je jednoznačne toto nie je takedown pre Kostik. Aha. Bodovanie to nie je.
Tak v každom prípade extrémne netradičná situácia, to som Áno. spomínal hneď už pri tých technikách, ktoré tam Sám som to Kostík zaskočený vlastne. nasadil. Zistíme to. No, poďme na tretie kolo. V každom prípade tak či tak by mala mať Strzeláková bodovú výhodu. Asi áno. Mohla Kostík pokúsiť sa o ten takedown. Do pozície skončí hore, teraz veľmi pekný jab od Strzelákovej, po ktorom Kostík skontroloval svetla v hale. Pekný calf kick. Viete, zadné tam prechádzajú nad Strzelákovou od Kostíka, sú tvrdé. Teraz zase dobrá zadná od Strzelákovej. Teraz ten capak od Kostík preletel. Ale ich tam zopár aj trafila, naozaj Kostík má, taktiež myslím si, že veľmi tvrdé, razantné kontry. Hrozí aj tým high kickom. Dáva do toho celé telo, do tých úderov. Ale naozaj perfektná technická práca, Andrej. Ideš do zápasu s bojovničkou, ktorá je orientovaná na grappling. Tá zadná tam pristala, keď krátka po tých dvoch predných od Strzelákovej. Veľmi pekná robota teraz v tej kombinácii. No, Kostík potrebuje viac teraz. Väčší tlak. Má minútu 20, aby niečo urobila s týmto zápasom, pretože z môjho pohľadu je zatiaľ ten zápas uteká. Opäť naskočený guard. Minúta 13 do konca. Som bol svedkom zápasu, a neviem, či to bol posledný, ale bolo to konkrétnejší na Európskom šampionáte, kde Sandra presne v podobnom zápase dokázala zvíťaziť 10 sekúnd pred koncom. Ste z dolnej pozície, tuším na armbar. Uvidíme, či sa to podarí aj dnes. Má zatiaľ na to ešte 50 sekúnd. A Strzeláková naozaj tú hlavu veľmi dobre tlačí dole. Nedovolí tam Kostík sa nejako moc hýba. Teraz opäť odchádza z toho gardu. Nechá si Kostík pravdepodobne postaviť. Pekný calf kick. No, Strzeláková, veľmi dobrý výkon. 27 sekúnd do konca zápasu. Veľmi rozvážny, treba povedať, že nerobí vlastne žiadne chyby Strzeláková. Ide to, čo potrebuje. Kostík skúša niečo vymysleť, ale opäť veľmi dobrá, pekná predná priamka. Kostík začína byť trošku aj unavená, teraz sa pokusí. Pekný háčik od Kostík, ktorý nie úplne trafil čisto, ale teraz Kostík sa pustila tam do bitky. A máme prvý amatérsky zápas za sebou. Babi do toho dali všetko. Je to vidno vyčerpané na ich tvárach zrejme. Strzeláková sa opodstatne cíti pravdepodobne ako víťazka tohto zápasu. Tu vidíme opäť ten naskočený guard v opakovanom zázname od Kostík. Skúšala to Kostík, ale nevymyslela nič z toho gardu z tej spodnej pozícii, aj keď sa snažila. A Strzeláková naozaj predvedala veľmi pekný, disciplinovaný výkon, dá sa povedať, že bezchybný. Dámy a páni, poznáme výsledok prvého zápasu 29-28, 29-28 a 29-28, teda jednohlasne víťazí borkyňa z rohu modrého Andrea Venut Strzeláková. Andrea, ostaň mi prosím ťa ešte v strede na kratučký rozhovor. Ešte zuby možno? V pohode? No. Budem konzistentný, poviem ti to, čo sme aj s Pirátom predradili fanúšikom, ktorí sledovali tento prenos. Bol to súboj štýlov, Oleksandrina naozaj hrozila
z tej dolnej pozície, kde ťa zatiahla naskočeným gardom, ale ty si pracovala naozaj dnes veľmi bezchybne, minimálne podľa nás, možno tréneri vždy povedia, že sa dá niečo zlepšiť, ale skutočne fantastický výkon, ako sa teraz cítiš? Cítim sa úžasne. Ďakujem, že ste prišli pozrieť toto podujatie. V pohode. Na to som tu, aby som ti dal zo pár otázok. V každom prípade, cítila si sa v ohrození počas toho zápasu minimálne raz, dvakrát? Samozrejme, že áno, Sandra je šikovná, hlavne na tej zemi. Hrozila mi tým armbarom stále. Takže super. O to viacej sa teším, že to bola proste výzva pre mňa. Boli ste vynikajúco pripravení aj presne na tú dolnú pozíciu, ale v zmysle toho strikingu vám myslím, že vyšlo úplne všetko. Bolo v pláne ukončenie, alebo si úplne spokojná? Takto ja, aj keď vyhrám, tak nie som úplne na 100% spokojná, pretože vždy je čo zlepšiť, aj keď vyhrám. Takže som spokojná s výhrou, ale videla som, čo treba zlepšiť, takže o to spokojnejšia som. Viem, na čo mám pracovať. Dámy a páni, poprosím obrovský potlesk nielen pre Andreu, ale aj pre Sandru, ktorá taktiež doručila fantastický zápas. Víťazka číslo 1 dnešného eventu, Andža Venut z Čelákova.